Dnes vám ukážem dom číslo 67 v lokalite Senec Lužianky. Ako vyzerá pred omietkami, aj keď sú tam ešte elektrikári, ale tí nám nebudú prekážať. Ukážem vám dispozíciu interiéru a ako vyzerá zvonka. Podlahová plocha domu je 248 m². Pozemok má 620 m². Garáž. Chodba. Spodná toaleta. Spodná kúpeľňa. Jedáleň. Kuchyňa. Obývačka. Chodba na poschodí. Detská izba. Druhá detská izba. Balkón pre deti. Toaleta pre deti. Kúpeľňa pre deti s vaňou a sprchou. Spálňa rodičov. Šatník rodičov. A na záver kúpeľňa rodičov.